Vítajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo fotografia. Mišov detko horko ťažko doteperil starý preplnený kufrisko do stredu obývačky. Zvalil sa do kresla, dôstojne ho otvoril a začal sa v ňom nadšene prehrabávať. Zrazu sa zdvihol prach, ako by bol na povale. Mišo len nechápavo prižmúril oči. Detko mu hneď vysvetlil, že zajtra ide na blší trh na slávnostné stretnutie zberateľov starovekých predmetov a kníh. No kto to ešte potrebuje? Posmieval sa Mišo. Čože? Urazil sa detko. Pozri, akú krásu tu mám. Okamžite začal vyberať z kufra tie najvzácnejšie veci. Mapu s vyznačeným miestom, na ktorom sú zakopané poklady piráta Čierna brada. Čarovný prútik čarodejníka Harryho Pottera, prvé vydanie neviditeľnej knihy a detkovu najväčšiu drahocennosť. Vyblednutú fotografiu z detstva. Mišo sa nestačil čudovať. Tá mapa a čarovný prútik by sa mu hodili. Ale fotka z detstva? Veď ich má plný smartfón. Ani nevie koľko. Nedávno ich začal aj vymazávať. Práve vtedy vošiel do obývačky Mišov otec. Zrak mu hneď padol na detkov vyblednutý poklad. To je nádhera. Kedy to bolo? Detko začal vzrušene spomínať, zatiaľ čo otec vytiahol z peňaženky svoju fotografiu. Toto si pamätáš? Ústa sa mu roztiahali do širokého úsmevu. V tom docupkala aj Mišova mama. Pozrite, čo som našla. Album so starými fotkami. Okamžite sa všetci traja dali dokopy a začali ho rozcítene prezerať. Chichotali sa, hýkali, oči sa im rozžiarili. V dome zavládlo príjemné teplo. Mišovi aj naďalej nebolo nič jasné. No pre každý prípad si potajomky urobil selfie. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo,
Vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Kto vynašiel fotoaparát? Čo je váš najlepší poklad? Máte fotoalbum? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.